Stačí veľmi chcieť, stačí mať zo pár snov a môžeš prežiť príbeh v krajine zázrakov. Tá malica ťa čaká, no tak poď, tak vykroč s ňou. Je to tvoja krajina zázrakov, tvoja krajina zázrakov. Jedinú radu ti teraz dám. Chráň si svoju krajinu zázrakov, svoju krajinu zázrakov. Nikdy, nikdy v nej nie si sám. Celia, čo sú to za príšerné zvuky? Vieš predsa, že dobre vychovaná mladá dáma nikdy nekričí. Viem, mami, ale keď to je húsenica. Keby nebolo na svete húseníc, nebolo by ani motýlov. Ja? Čo sa robí? To kričíš ty, ktorá zakazuješ kričať svojim dcéram? Tam je... Poď sem. Tajná. Alica, nehýb sa, vráť sa do svojej izby. Ako sa mám vrátiť do izby, keď sa nemám pohnúť? Vyšla som si len po tajnú žiarli na môjho zajka Bennyho. No poď, malička. Alica, okamžite zles z toho okna, lebo nie, radšej sa nehyb, chyť sa niečoho. Len preboha, nie konáru, chyť sa niečoho. Alica, čo robíš? Ktorého konára sa mám chytiť? Počkaj na mňa, nedotýkaj sa tých konárov. Drž sa, hneď som pri tebe, neboj sa, zlato moje. Ale ja sa nebojím, ocko. Zostaň tam a nehyb sa, Alica. Čo to zasa vyvádza? Vôbec by som sa nečudovala, keby zletela. Tajná, tu som, tajná. Alica, nenakláňaj sa. Buď opatrná, mačka zlezie sama zo stromu. Uvidíš, spadne. Nestaraj sa o mačku, radšej sa chyť. Nemôže, mami, musím byť k tajne milá, pretože ona žiarli na zajka Bennyho. Alica! Ak okamžite neurobíš, čo som ti kázala, vyhodím z domu všetky tvoje zvieratá. Alica, Alica, Alica. Prečo taký rozruch? Čo je s tebou, mami, nie je ti dobre? Ocko, daj ma dolu. Alica, ešte raz niečo také urobíš, naozaj ťa prehnem cez koleno. Dobre, ocko, ale ja som nechcela spadnúť na schvál. Dobre, vieš, ako som to myslel. Áno, ocko, chcela som len upokojiť tajnu. Bola rozrušená, pretože zajko Benny jej nedovolili ísť s nami. Ale krajina zázrakov naozaj nie je pre mačky. Alica, nebuď dlho vonku. Dnes sa musíš okúpať. Áno, mami. Prečo sa musíš kúpať? Ja vodu neznášam. Nebudem sa kúpať, ale umývať si vlasy. Alica, čo to robíš? Dávaj pozor, veď ti vypadnem. Ja neviem plávať, Alica. Neboj sa. Ale ja sa bojím. Preč, uhnite mi z cesty, čaká ma srdcová kráľovna. Nezvádzaj, veľmi sa ponáhľam. Pozri, čo si urobil. Prepáč, ale srdcová kráľovna. A kvôli nej musí každý uhnúť z cesty. Áno, pretože srdcová kráľovna vie byť bohužiaľ veľmi nepríjemná, ak ju niekto nechá čakať. Ale pozri sa na moje šaty, mama sa bude veľmi hnevať. Ako jej to vysvetlím? Alica, prosím ťa, dávaj pozor, ako ma to nesieš, spadnem. Sme tu. Moja milovaná zem. Konečne cíti zajko Benny pevnú zem. Ale, Benny, vždy preháňaš. Veď voda mi je iba po členky. Čo robí tvoj strýko pri slnečných hodinách? Bože. No, veď ja mu poviem, čo si o ňom myslím. Bože, ja sa vôbec nerozumiem, idem skoro alebo neskoro. Je mi zima. Bude to tvoja vina, ak prechladnem. A vôbec, ako si to predstavuješ? Poď, Benny.
Neboj sa, poď. Idem. To je ale hamba. Veru je to hanba. To je hrozné. Bože, bože. Bože. Mama mi dnes obliekla novú Hrozné. zástierku. Keď mi ju dávala, povedala. Dúfam, že si ju hneď nezašpiníš. Zasa sa na mne nahnevá. Katastrofa. Máš pravdu. Nešťastie. Uvidím. Áno. Ale ty jej to vysvetlíš. Dobre, vysvetlím. Myslím, že ťa nepočúval, Alica. Beží opačným smerom. Ty bývaš hentam. Kam to zasa letí? To sa na ňo podobá. Chce sa zbaviť akejkoľvek zodpovednosti. Ale ak si myslí, že to nechám, tak je na veľkom omyle. Nie, poďme. Ideme za ním. Chcem vedieť, čo zasa vyvedie. Idem neskoro. Musím sa ponáhľať. Ach, bože, bože. Bože, bože. Tohoto som sa bála. Srdcová kráľovna mi to nikdy neodpustí. Dávaj pozor! Videla som ho behnúť do tých dverí na konci. Prosím ťa, počkaj nás, chcem ti niečo povedať. Po prvé, nemám sa o čom baviť a po druhé, ponáhľam sa, jasné? Tu sme boli, pamätám sa na všetky tieto dvere. Jedny z nich vedú do krajiny zázrakov. Ale ktoré? Dúfam, že si spomeniem. Prečo to nenecháme tak a nevrátime sa domov? Keď sa dostaneš do krajiny zázrakov, budeš mať iba nepríjemnosti. To sa ešte uvidí. Keď som sa minule napila čaju, zmenšila som sa. Aj teraz by som mala začať čajom. Poď, idem sa napiť. Neviem, Alica. Myslím, že by sme to nemali robiť. Keby som ťa vždy počúvala, Benny, strašne by som sa nudila. Zjedz ma, prosím. Zjedz ma, prosím. Tentokrát je tu zákusok. To je skvelé. Ten čaj, čo som pila minule, bol aj tak horký. Tu máš, Benny. Nechceš kúsok ochutnať? Nemám rád sladkosti. Ale pozri sa, prosím ťa, či tam nie je dáka mrkva. Je naozaj výborný. Určite by ti chutil. Nedáš si? Nemohol by som z neho zaspať. Ale vráťme sa radšej do... Čo sa stalo? Tváriš sa, ako keby si videl ducha. Zajko, Benny, si v poriadku? Niečo ťa nalakalo? Alica! Pozri sa na ten zákusok. Skoro nič z neho neostalo. A to som z neho zjedla iba malilinký kúsok. Nehovorím o zákusku, Alica. Ide o teba. Strašne si narástla, si ako obor. Stalo sa mi, že sa so mnou niečo deje, ale... Si malý ako mucha. Preboha, ja stále rastiem. Čo urobím, keď neprestanem rásť? Prenajmeme si ťa a budeš nám robiť maják. Nemám náladu na tie tvoje hlúpe žarty. Pozri sa, ako ďaleko mám nohy od hlavy. To nie je možné, ako si doma oblečím ponožky. To je strašné, keď si človek rukami nedočiahne na vlastné nohy. Budem si musieť ponožky posielať poštou a adresa bude od Alice jej nohám. Benny. Alica, neplač. Prosím ťa, prestaň plakať. Moje slzy sú také obrovské, že stačí jedna jediná a prizabije ma. No tak, Alica, neplač. Také veľké dievča, toľko slz, Alica. No tak, veď urobíš potopu. Voda mi už siaha po kolená. Alica, moja drahá Alica, prosím ťa, buď taká dobrá. Vieš, že neviem plávať. Keď ja nemôžem prestať plakať, stále musím myslieť na to, že teraz vyzerám ako Mabel. Je taká tenká a vysoká, že všetky decká v škole ju volali dlhá štangla. Kde si, zajko Benny? Ešte pred chvíľou si tu bol. Preboha, hádam si sa ale neutopil. Čo sa to tu deje? Ach, aha! Dúfam, že sa za tieto výtržnosti ospravedlníš.
ale je to tvoja vina. Keby si ma nesotil do rybníka, nebola by som teraz v tejto nepríjemnej situácii. Buďme presní. Nie si nejakej nepríjemnej situácii. Si v mláke vody. Ja viem. A nepožičal by si mi prosím ťa na chvíľu tvoj VR. Je mi veľmi teplo. Teraz, keď som taká veľká, všetci sa ma budú báť. Keby som len vedela, čo sa stalo so zajkom Benim, to by bolo strašné, keby sa ten malý biely chudáčik utopil v mojich slzách. Nevie plávať. To je iba veľká myš, obrovská myš. Rýchlo mi odpovedz, prečo vždy všetky dievčatá jačia, keď uvidia myš? Neviem, ale ja si myslím, že som sa ešte nikdy nezlakla myši. A možno jednoducho nie som na myši zvyknutá. U nás doma nejaké myši nemáme. Máme velikánsku mačku. Povedala si mačku? Prepáč mi, je mi ľúto, nebolo to odo mňa pekné. Na okamih som celkom zabudla, že myši a potkany sa mačiek boja, sú to ich nepriatelia. Báť sa? Nie je celkom výstižné, moje drahé dieťa. Radšej hovorme, že mačky nie sú pre nás tá najvhodnejšia spoločnosť. Aha. Nikdy nepripustí, že sa ich boja. Nepripustí, že sa ich boja. Na tom nie je nič zlé, ak sa niekto občas bojí. A ja som sa dnes ráno naľakala. Neviete náhodou, kto má na svedomí túto malú nepríjemnosť? Pravdepodobne ja. Bola som veľmi nešťastná, rozplakala som sa a plakala som. Či je zima, ja vám vážne hovorím, je tu skvelé, je tu príjemné Benny! plávať v loďke po mori. Dáme myšku do čajníka, nech si pekne pláva v ňom, aj keď plače, aj keď vzliká, bude rada, že má dom. Potom skočím do kuchyne, kapustičky rýchlo... Ticho, prestaňte už spievať, nechcem počuť ani slovo. Neznášam vtáči spev, ale toto je ešte 10-krát horšie, už mi trpnú všetky pazúry. Benny, nevieš si predstaviť, aká som šťastná, že ťa vidím. Tak som sa o teba bála. Naozaj? Nebojím sa veľkej vody, nik ma nepremôže, nik. Plával som na každej lodi, ja som suchý námorník. Predstavte si, už spieva aj ona. To je ale spoločnosť. Pomoc! Pomoc! Benny, kde si zase? Vážne hovorím, je tu skvelé, je tu príjma, plávať loďke po mori. Sme zachránení, Benny. Vlna nás vyhodila na tento nádherný ostrov. Všetko je tu akési zvláštne. Áno. Pásikavé, to je čudné. Pozrime sa do vnútrozemia. Poďte. Všetko je tu pasikavé. Ideme do vnútrozemia. Čudné veci majú vždy jednoduché vysvetlenie. Je to naozaj zvláštny ostrov. Pozri sa. Tento je čerstvo namaľovaný, ešte je vlhký. Ten pásik je ešte vlhký. Nech to urobil ktokoľvek, musí byť niekde na blízku, pretože v tejto horúčave všetko schne veľmi rýchlo. Správne, takže majte oči otvorené. To by bola vec, keby sme ho nenašli. Nenašli ho.
Ale prečo všetko pomaľoval pásikmi? Kolieska sa mu asi nedaria, alebo nemá fantáziu. Hej, pozrite sa na mňa. Na čo si liezol do toho krovia? Teraz vidíš, čo sa ti stalo? To sa mi stalo tu, niekto si z nás robí žarty. Konec koncov celkom mu to svedčí, tie prúžky mu pristanú. Áno, a vidím, že tie prúžky celkom pristanú aj tebe. Čože? O, prúžky namalované. O. Aj vy dvaja ste pásikaví. To je nehorázne. Nech to urobil ktokoľvek, musí to byť čudák. Všetko je čoraz záhadnejšie. Alica! Alica! Niekto maluje aj teba prúžkami. Upokoj sa, Benny. Už toho mám naozaj dosť. Rýchlo. Už bežím. Aj tu je všetko pásikavé. Veru, vyzerá to, ako by bol celý ostrov namalovaný na pásikavo. Myslíš, že je ten dvor nebezpečný? Musíme zastať, je tu tiger. Hej, ty tam. Veď ten vyzerá ako kocúr. Prečo si myslíte, že som kocúr? Nevidíte moje nádherné prúžky? Aj hovoria ako kocúr, mamička moja. Mohli by ste nám prosím povedať, prečo to takto natierate? To je dlhý a smutný príbeh. Tak nám ho radšej nehovorte, dlhé príbehy sú strašne nudné. Prosím vás, nepočúvajte ich, ja si ho rada vypočujem. Dobre teda. Keď som bol malý, bol som obyčajný kocúrik. Patril som k dvoru srdcovej kráľovnej a bolo mi tam veľmi dobré. Mal som dostatok jedla, spával som v teplúčku na peci. A ako mi len bolo dobre na svete, keď som chytil myšku. Nemohli by ste tie detaily vynechať? Ale jedného dňa som sa srdcovej kráľovnej nepáčil. Naďalej sa tvárila, ako by ma mala rada a vymenovala ma za hlavného kráľovského kocúra. Čo vlastne odo mňa ešte chcete? Ja ti to vysvetlím. Jej veličenstvo srdcová kráľovná chce, aby bol z teba hlavný kráľovský tiger. Ale ja som kocúr a kocúrom aj zostane. Budeš to, čo ti prikážem. A ja chcem, aby si bol tiger. Prineste farbu a namalujte mu pruhy. A potom ho vrhnite do kráľovskej temnice. Ako rozkážete veličenstvo, i hneď splním váš rozkaz. Ale ja nechcem nejaké pruhy, pásiky mi nesvedčia. Tigre sú pruhované a preto budeš pruhovaný. Začnite už! Rozkaz veličenstvo, vykonám. Začnite malovať. Ja nechcem nejaké pruhy. Nechcem, aby ste mi pomaľovali kožuch. Nie je dôležité, čo ty chceš alebo nechceš. Rozhoduje jej výsosť kráľovná. Prineste farbu. Tiger je hotový, veličenstvo. Zarev! Ja viem iba mňaučať, a? Zarev, lebo budeš o hlavu kratší. Mňau. Hádam mi nechceš nahovoriť, že tie chvílivé tiché pazvuky sú rev tigra. Ty si zo mňa strieľaš. Ešte raz zarev, ale poriadne a nahlas. Mňau. Do temnice s ním, tam sa naučí revať. Ako rozkážete veličenstvo, vykonám. Odvedte tigra do žalára. Rozkaz, pane! Hej! Okamžite chyťte toho tigra do temnice s ním, až kým sa nenaučí poriadne revať. Pozor! Na rozkazy veličenstva! Chyťte tigra! Chyťte tigra! Chyťte! Rýchlo za ním! Nesmie nám ujsť! Rýchle! Chyťte tigra! Chyťte tigra! Odvtedy žijem na tomto opustenom ostrove a všetko maľujem na pásikavo. Dobre, ale prečo? Skôr či neskôr kráľovna vypátra moju skrýšu, ale keď bude všetko pásikavé, len tak ľahko ma nenájde. Ale ak sa v jej kráľovstve objaví pásikavý ostrov, iste si na teba spomenie. Naozaj? Nesmieš urobiť svoj ostrov veľmi nápadným. Kto ho uvidí, bude to hlásiť kráľovnej. Nebolo to veľmi múdre. Takže to musím zase všetko poumývať. Zaberte!
Počkaj. Až ťa chytím, nech si ktokoľvek. Ak si myslíš, že mi môžeš pokaziť výhľad do spálne tými odpornými pruhmi, vedia ti ukážem, kto je to srdcová kráľovná. Zaverte do toho rýchlo! Mala si pravdu, našla ma srdcová kráľovna. Poď, ukrieme sa tamto do krovia, odtiaľ ich budeme pozorovať. Môžete začať! Môžete začať! Áno, páne! Teraz! Neboj sa, nezbadala ťa. Chce len poumývať pruhy na ostrove. Raz, dva! Raz, dva! Raz, dva! Raz, dva! Raz, dva! O, môj kráľovský tiger je na ostrove. Chyťte ho a okamžite ho privedte ku mne, počujete? Určite ťa zbadala, ide sem. Alica! Dieťa moje, čo robíš vonku v takom lejaku? Chceš prechladnúť? I hneď poď sem a prezleč sa. To sú iba striekačky kráľovských hasičov. Moja malá, zasa sa ti niečo prisnilo. Nie, mami, nevidela si tie básiky, ktorými som bola pomaľovaná. Ak si veľmi chcel, ak si mal zo pár snov, práve si prežil príbeh v krajine zázrakov. Za Alicou si sa túlal,